Jeseň je tu, babie leto nám skončilo, dopravných nehôd pribúda, teda klasický november, ako ho poznáme, so všetkým, čo k nemu patrí. Teda horšie cesty, skoršie stmievanie a už spomínaný vyšší počet dopravných nehôd. Máme v pláne pripraviť niekoľko videí o bezpečnom jazdení na jeseň. Lenže je ťažké nementorovať a neteoretizovať. Odborníkov máme na Slovensku na bezpečnosť dopravy viac ako dosť. A preto sme sa pred prípravou tejto série vybrali na Slovakia Ring, na autoshow, išiel som si zajazdiť rally, aby som tak rozmýšľal nad tým, čo by sme si mohli z motoristického športu zobrať na cesty. Možno vyvoláme diskusiu a možno sa stane len tá drobnosť, o ktorú nám ide. Že keď budeme za volantom, tak začneme rozmýšľať nad tým, čo robíme. Respektíve možno budete rozmýšľať aj nad tým, čo sme v našich videách rozprávali. Po 3 rokoch sedím konečne v rally aute a existuje medzi týmto mojím dnešným jazdením a jeseňou jedna veľmi významná spojitosť. Keďže som nie prispôsobený mentálne tomuto autu, nemám s ním zručnosti, tak si musím ako prvé uvedomiť, že pred prvou rýchlostnou skúškou musím ísť pomalšie, než by som možno aj chcel. Hanba, nehanba, jednoducho tie skúsenosti mi chýbajú, nemám to auto v ruke. A to ešte navyše, oproti jesenným cestám, ja budem vedieť, čo ma tu čaká. Veľmi správne si vystihol, že táto súťaž tu pripomína takú typickú jesennú atmosféru na cestách a vôbec tie povrchy, ktoré sa menia nielen tu na tejto rýchlostnej skúške, ale aj na bežných cestách, lebo v podstate si musíme zvyknúť na zmenu teploty. Je to všechno je v hlavě, protože musí si řidič uvědomit, že se na vlhku prodlužuje brzdná dráha, musí si uvědomit, že nemá takovou viditelnost a už určitě to bude na Slovensku stejný jako v Čechách, že má jet pouze tak, aby dokázal zastavit na vzdálenost, za kterou má rozhled. Že jo? Čiže to jsou všechno ty faktory, které tu bezpečnost výrazně ovlivňují. Tak určitě je potřeba počítat s těmi nástrahami. No. Samozřejmě častým problémem je mlha, to znamená prostě jet v ní pomalu, protože nikdo neví, málo lidí má fakt správný odhad na to, jak zabrzdit ze 100 km rychlosti, jak dlouho to trvá, takže tak to je určitě upravit rychlost, to samé. Skutočne tá chyba sa stane rýchlo, ja nechcem teraz mudrovať, lebo samozrejme, že každý z nás je omylný, ale tá chyba sa stane veľmi rýchlo a práve preto si treba možno nehávať trošku viacej priestoru pred tým autom, čo je pred nami, alebo takisto v tých jednotlivých zákrutách a tak ďalej treba ísť jednoznačne opatrnejšie. Neviem, jak to žiť po Česku či Slovensku, že jeden jazdec nemyslí o drugim jazdu. Tak. Že myslí, že je sám hlavný na ceste a ten druhý to nie ma istoty. A istotą miałoby być pewnie opacznie, że on ma myśleć za wszechnik, a i pre wszechnik, a on je posledný v tej rade. I to je u nás v Polsku największy problem. Je tu záver prvého dielu a ešte sme si nestihli povedať o ďalších súvislostiach medzi motoristickým športom a jazdením na sichravých novembrových cestách. Pneumatiky, studený asfalt, lístie, pozornosť za volantom, spotreba pohonných hmôt, telefonovanie. To všetko nás čaká. Ale predtým, než sa do toho pustíme, jedna zásadná vec. Zmeniť myslenie v hlave. Je tu jeseň, november. Musíme jazdiť pomalšie, než si myslíme, že je správne. Poučil som sa na autoshow, 3-krát som musel cúvať. Napriek tomu, že som išiel do rally auta s bázňou, aj tak mi všetko nevyšlo. Nemáme tie skúsenosti, jeseň len začína a tak to nepodceňme a začníme hlavou.